Takže ahoj, dneska je sobota 16. mája. A ja som vlastne aktuálne na ceste na Kals am Großglockner, pretože zajtra ráno mám plánovaný výstup na Großglockner. A vlastne už mi chýba asi nejakých 10 km iba do Kalsu, takže tak, a vlastne už je dneska 10:30, takže už je dosť neskoro. Ale aspoň nechodí toľko aut. Vlastne dúfam, že zajtra vyjde počasie, alebo vyjasnilo sa a predpoveď je dobrá, takže dúfam, že bude jasno. Takže už je cca 4:12 a ja už som vlastne došiel do kempu, ale zistil som, že som tu ako jediný, lebo kemp ešte vlastne prerábajú, keďže iba začiatok sezóny, takže vlastne neplatil som nič a dúfam, že ani nebudem. A vlastne už som si stihol postaviť takto stále veľmi rýchlo. Tu mám vlastne karimatku, spacák a vlastne dúfam, že sa mi bude spať fajn. Takže 4:45 ráno, 17. mája, a ja aktuálne vyrážam na Großglockner. Rozhodol som sa ísť vlastne na bicykli a na konci cyklotrasy si ho zamknem a potom ďalej budem pokračovať peš a potom už dúfam aj na skialpoch. Takže bicykel som si zamkol vlastne tu dole pri tej chate Lupnerhaus a vlastne tu predo mňa už vidím krásne nasvietený slnkom Großglockner. Takže už prichádzam na Lupnerhütte a toho sa je už kúsok viacej, takže vyzerá, že tu zastavím. Ak tu bude nejaká lavička, tak si sadnem a vlastne prezujem sa už do lyžiarok a už vlastne pôjdem skúsiť na skialpoch, že ako to pôjde. A cesta vyzerá nejako takto. Tak vlastne už som nad chatou Stutthutte a teraz idem vlastne na poslednú chatu, ktorá je niekde tam. Tu predo mňa je Großglockner, ale vlastne ide sa ako dosť ťažko, lebo napadlo proste čerstvého prašanu asi že pol metra a dosť sa zabára, čiže ako je to dosť ťažké. Ale predo mňa je tu vyšľapaná nejaká čerstvejšia stopa, tak vlastne tu sa napojím a pôjdem po nej. A ešte nejaké výhľady, čiže vyzerá to nejako takto. Takže vlastne už sme aktuálne pod 4. chatou a toho snehu je to fakt, že akože dosť extrémne. Prepadáva sa ešte viac ako poklona a vďaka Bohu idem prvý, ale idem tretí, čiže mám cestu už rozrazenú, ale akože extrémne ťažko sa v tom ide, lebo je to prašan. Takže vrchol Großglockneru, snehu je tu asi tak cca vyše kolena, čiže takto cca.
Zážitok parádny. Možno ešte cestu dole ako bude. Ale ako počul som padnúť zo pár takých menších hlavín. Takže to sa mi veľmi nepáčilo, ale tak čo už. Tak vlastne idem dole za nimi, aby som nečítal sám. Tak to nejako vyzerá cesta dole, akože snehu fakt, že veľa. Fú. Som vlastne za chvíľku pri Lukner Route a ako celkom som zabudol robiť videá, keď som išiel dole cestou už, lebo mi dochádzali sily, takže tak a lyže mám už na chrbte, pretože ako spravil som zo pár ich, ale nechcem ich zničiť, že totálne, takže ich mám radšej proste na ruksaku. Tak, teraz som vlastne došiel na Lukner Route 2240 metrov a toto je akože zaujímavé neskutočne. To by na Slovensku neprežil asi ani deň. Že proste je tu takáto skriňa, za ktorou som si schoval topánky, lebo sa mi ich nechcel nosiť sebou. A v tej skrini je normálne proste asi za dobrovoľný príspevok pivo, limonáda a čistá voda. Akože brutál. Neskutočné. Takže už prichádzam k Lukner Houseu a aktuálne je 16:30, čiže trvalo mi to, dá sa povedať, celý deň, takže akože dosť ťažká túra, lomeno skialp. Ako makačka riadna, hlavne ten hlboký sneh. A Großglockner je už zle. Ale akože vlastne ja som chcel ešte povedať, že ja som tu vlastne na skialpoch teraz už ako prvýkrát. Ale pešo som bol na Großglockneri už dvakrát, čiže vlastne toto je môj tretí výstup už. Ako páči sa mi tu extrémne. Príroda krásna. Ľudia super. A tak teraz sa posnažím niekde nájsť a oddychnúť si. Takže vyzerá, že Lukner House je zatvorený, tak vlastne zoberiem bicykel a idem už dole k autu a skúsim nájsť niekde nejakú reštauráciu, aj keď dneska je nedeľa. Už za chvíľku 3:45, takže uvidím, čo zoženiem. Tak tu som našiel krásnu mapu Großglockneru a okolia. Takže ja som dneska ráno vyrážal vlastne z této z Burgu a išiel som vlastne takto po cyklotrase na bicykli na Lukner House a potom z Lukner Houseu som išiel vlastne už pešo na Lukner Route. A z Lukner Route som potom išiel takto nejako, ale nešiel som na Stuhlhute, ale strihol som si to proste takto, lebo dalo sa po snehu, vlastne takto a potom na túto chatu Ers Johannhute a potom vlastne už na Großglockner a potom vlastne po tej istej trase naspäť dole. Čiže tak.